Neplatí zbytočne veľa za kúrenie? Možno máš len zlý termostat. Áno, aj takáto maličkosť vie výrazne zvýšiť účty za energie. Tak aký termostat si teda vybrať? Manuálny je klasika. Nastavíš ručne a hotovo. Programovateľný vie kúriť podľa času, čiže šetrí úspory aj keď ty spíš. A smart? To je iný level. Wi-Fi, apka v mobile, všetko máš pod kontrolou aj na diaľku. Máš podlahové kúrenie? Tak pozor, potrebuješ termostat, ktorý sníma aj teplotu podlahy, nielen vzduchu. Inak sa ti systém začne prehrievať a ty zbytočne míňaš energiu. V našej ponuke si príde každý na svoje. Napríklad HeatHub. Inteligentné ovládanie celého domu zvládne až 8 zón a ovládate ho jednoducho cez telefón. Navyše je schovaný v rozvádzači, čiže žiadne termostaty na stenách, ktoré by zavadzali. Potom máme modely TR007, TR210, ktoré sú moderné, presné a smart. A na záver klasika. TR01. Spoľahlivý, jednoduchý s veľkým otočným tlačidlom, čiže ideálny pre rýchle a jednoduché ovládanie. Tak čo, ktorý termostat by ti najviac sadol? Napíš mi to do komentáru a nezabudni ma sledovať pre viac tipov.